Takže čaute ľudia, moje meno je Darkiz a ja vás vítam u nového videa. A v tomto videu si zahráme Roblox a zahráme si mapu, no nie mapu, ale proste minihru Resort Tycoon. Takže ja si myslím, že sa môžeme do toho pustiť. Ja keď som bol malý, tak ja som túto hru miloval, ja som to furt trával jak šialenec. OK, tak prvú vec máme postavenú a tu sa nám hneď takto zobrazil bankomat, len nejaké many, aby sa nám tam dali. Takže teraz budeme zbierať takto peniaze z toho bankomatu a kto neviete, čo je Resort Tycoon, tak vlastne tu si stávate ako vlastne svoju mapu, lietadla, letiska, hocičo, ryba, proste o rybách veci, všelijaké veci proste si tu stávate. A takto tu máte, ja už som to akože raz mal tak, že veľmo, že už som to mal extrémne dobre urobené. Možno z toho natočím aj viacej častí. A určite takto pred videom vás poprosím, zanechajte tu nejakých 6 alebo 5 lajkov, keby ste chceli ďalšiu časť z Robloxu. A keď nedáte, tak možno natočím, ale lepšie by bolo, mne by to viacej pomohlo, keby ste dali. OK, máme prvú 1000, tak ja si myslím, že môžeme ísť zatiaľ nakupovať. Prvú stenu sme postavili, teraz druhú. Toto sú, áno, to tak. Už máme len 1000, tak to môžeme toto kúpiť. Tak. Tu sa takto zbierajú tie veci, sa mi páči. Aha, tam už je to za Robuxy. Toto môžeme kúpiť a ešte toto môžeme kúpiť, čo je vonku. A ešte toto kúpime, lebo... Aha, tak už toho veľa nemôžeme kúpiť, tak kúpime toto za 60. A ešte toto môžeme kúpiť. A to je už všetko, takže ideme si zase nazbierať peniaze do bankomatu. Budeme farmiť a máme tam 2000, no už 3000. A to sa už sa to rýchlejšie zbiera, takže to nepôjde tak pomaly. To sa mi zdá, že sa to zrýchluje, furt čo my kupujeme. A toto ideme si kúpiť ďalšiu stenu. Tak, teraz... Hej, teraz sme postavili schody, teraz ideme do druhého poschodia. Ale ešte nemáme dokončené to spodné, takže ja by som rád dokončil spodné. Čo sme sem dali? Ja aj tieto dvere zatváracie, aha. Dobre, máme 5000, ešte tento, ja chcem dokončiť tento predok. Takže toto si dokončíme. Taká funny hudba tu je. Ja, tento Resort Tycoon je už taká stará hra a furt to ľudia hrajú. Čo som kúkal, že koľko ľudí to hrá. A vlastne teraz si budeme takto zdĺžovať tú cestu, no. Ale to nebudeme teraz robiť, lebo vlastne musíme si najprv dokončiť tento náš prvý resort. To som nechcel. Tak. Takže ešte toto kúpime a poďme si zase zváriť nejaké peniaze. Toto necháme tak a vlastne tu máme aj autíčko, dá sa do ňoho ísť. Zdá sa mi, že hej, dá sa. Tak tu budeme jazdiť, max speed. To je asi 40 alebo 39 je max. Keď poďme naspäť. A poďme sa vrhnúť do ďalšieho poschodia. Ok, ja už to tu kupujem, pozrite aký krásny vodopád, to bude fakt pekný oný. Taká vila tu bude. Takýto vodopád som sem dal, teraz ďalšiu stenu. Tie steny sú najotrávenejšie, ale to rýchlo proste ide, takže to nie je až také zle. Poďme si zase pre peniaze, 9000, ty kokos, to máme 12000 teraz. No aha, teraz na druhej strane môžeme kupovať, už to vidím. Tak, a tu bude táto zadná stena, áno. A teraz máme tu už aj typkyňu jednu. A neviem, že koľko... poschodí to bude mať, zdá sa mi, že len jedno, ale nejak rýchlo to ide sa mi zdá, tak to mi to ešte rýchlo nikdy nešlo. Asi 5, lebo som to veľa kedy hrával len na mobile a tam to ide proste pomalšie. No, a túto zo spodku sa mi zdá, aha, tu nie. Tak kam mám ísť teraz? Poďme sa pozrieť ešte na horné. Nič. Aha, tak toto asi máme zatiaľ nechať už tak a... Máme ísť asi na to ďalšie poschodie, to tak vypadá. Nie, že na ďalšie poschodie, ale tam máme asi ísť, to tak vypadá, takže ideme tam. Toto je parkovisko, ak si dobre pamätám, čo teraz postavíme. Hej, parkovište. Vystúpime už, aby sme ho ne. Tak. Sme ho zaparkovali. Síce nie moc dobré, toto sú lampy. Hej. A tam vlastne teraz ideme robiť to rybacie miestečko vlastne. Kde budú tie ryby. Ok, ja dúfam, že tu je bankomat nejaký. Zatiaľ tu nič nevidím. Kde je aha, tu je bankomat. Aha, dobré, super. Hlavne tie svetielka si tu musíme dať, aby sme videli, čo stávame. A sklad sme si sem postavili. Tu je takýto sklad s rybami.
Jak som vám hovoril, že takto tu budú tie ryby. Toto si nakúpime. Hop. Kamo, nejak veľa toho tu je. Toto stojí 2000, ok. Zase si zoberiem prachy, ale nejak to, tu ide to nejak pomaly, neviem prečo. Zase mi, že tuto ide pomalšie. Kamo, to také dlhé je. A nemáme peniaze, no tu už je to drahšie. Takže ideme farmiť peniaze. OK ľudia, takže už máme 20 000, takže to by mohlo stačiť. Toto si pokupujeme, alebo nechcem to, aby to nejak dlho trvalo, toto kupovanie toho, lebo to farmenie tých peňazí je asi najdrahšie. A toto budú kontajnere, sa mi zdá. No, tam sme kúpili tiež kontajner. Kamu 15 000 len za kontajner, chápeš? Zase musíme si ísť nafarmiť. Máme len 7 000, to už bude len drahšie a drahšie, to sa bude stupňovať. Takže dúfam, že bankomat nám zarába. OK, 18 000. Ale a už to ide rýchlejšie, pozrite, už tam je za chvíľku 1000, zase 1000. Takže to nebude až také dlhé farmenie, keď to takto rýchlo pôjde furt. Aha, máme už 22 000. No, 24 000, to zatiaľ môže stačiť. Ale aj takto hneď minieme, lebo tam to je drahé, extrémne. 15 000 len za kontajner, ale akože kontajnere sú drahé aj v reálnosti. No aha, tak to nie je kontajner. Som sa pomýlil, to je tento oný. A ten vozík. Tu 15 000 tiež stal tento modrý kontajner, tak preto som si myslel, že toľko bude stať aj ten. A dobre, toto aspoň konečne niečo lacné. 1950. No ale to nejak sa zväčšuje. To neviem, že či je dobré. Lebo nebudeme mať potom peniaze. Toto, podľa mňa už chvíľku z tohto a potom môžeme sa zase vrhnúť na ten náš apartmán, čo máme. Takže zase si ideme, aha, tu máme 14 000. No ale poď rýchlejšie. Vidíte, takto to ide, to je dobré, že to ide takto rýchlo. Neviem, že či to takto bolo vždy, ale mne sa zdá, že to išlo pomalšie veľakedy. Neviem. Možno, že tam dali nejaký update alebo niečo. Aspoň 30 000 než teraz máme. Za chvíľku máme 30 000. OK, máme 32 000, to by mohlo stačiť. Takže toto si kúpime. Toto sú... Neviem, že čo to je. To sú nejaké, že aby sme nepadli, alebo čo to bude, záberadlie. Neviem. To zase sa zväčšuje. Aha, tu je loď. Tak jak mám toto kúpiť? Aha, to je za 5 miliónov, alebo koľko to je? To je za Robuxy tá loďa, že ju môžem ovládať. Tak to ani náhodou na to nebudem mať. Kámo, prečo také drahé? A tá loď no je za Robuxy. No prečo to je také drahé proste? Neviem, ale toto si nechám tak. A toto poďme kúpiť a keď tieto peniaze minieme, tak uvidíme, že čo. Lebo toto nejaké molo, že to budeme... Aha, 10 000, už máme ďalší hony. A tu je taká skúter, alebo čo to je. Neviem, ako to nazvať. Na čo toľko veľa tých oných? Aj, to rýchlo minieme tých 20, čo sme mali. Nevadí. A už máme dvere, super. Tak toto pokúpime. Paráda. Ale toto by sme mali. A aj tú druhú stranu by sme mali. Nie, ešte toto musíme kúpiť. Poď. Je 60 000 ďalší. Ty kokos. To nebudem ani kupovať. Na to ani nemám. Ale poďme sa pozrieť ešte do tohto, že či to už máme celé. A keď hej, tak sa pôjdeme pozrieť do oného. Do toho nášho apartmánu, že či tam je niečo. Uvidíme. A to vypadá, že tu už nič nebude na kupovanie. Toto si zoberieme. Teraz máme 41 000. Dobre, to vypadá, že je toto pohode všetko. Tak poďme sa presunúť do toho nášho apartmánu. Ideme si zobrať na parkovisko naše vozítko. Jaj, no sme troška nabúr. Kámo, však šoferuj, nie? Dobre. Tak presunieme sa do toho nášho apartmánu a pozrieme, že čo tam takého je. OK, takže asi pár vecí tu pribudlo. Ďalšia cesta tu je. Ďalšia cesta a to bude viesť asi, neviem kam to bude viesť. Ale ukáž vnútri by ešte sa malo niečo, to není všetko podľa mňa. To ešte sa tam bude niečo vnútri robiť, sa mi zdá. Tu je za Robuxy. A nič tu není. Ale to sa podľa mňa ešte viacej toto. To bude ešte väčšie, hej. A tam to bude viesť.
OK ľudia, tak ja si myslím, že tu by sme toto mohli ukončiť videjko a ak sa vám páčilo, určite lajkujte, odobráte, komentujte a pre ďalší diel z tejto časti proste oného z Tycoonu, Resort Tycoon, tak určite dajte 5 alebo 6 lajkov. Dobre a my sa vidíme u ďalšieho videa, majte sa fantasticky, čaute!